Láska hýbe svetom. Pod takýmto motom sa niesol tohtoročný deň zaľúbených v Banskej Bystrici. Postarali sa o to autori Valentínskeho expresu, ktorý premával po celom meste. Špeciálny autobus bol pomaľovaný červenými srdiečkami a spolu s láskou rozdával radosť a úsmev. Špeciálny Valentínsky expres vypravila do ulic Banskej Bystrice Zvolenská sadka, ktorá prevádzkuje mestskú hromadnú dopravu. Chceli tak potešiť cestujúcich a spríjemniť im jazdu. Myšlienka Valentínskeho expresu vznikla po pandémii. Vtedy sa nám zdali cestujúci takí vyhorení, bez života, takí apatickí a chceli sme im priniesť niečo netradičné. Je to niečo netypické, nevidíme to každý deň, takže podľa mňa sa ľudia obzrú za tým, že čo to je a prečo to tu máme. Si myslím, že je to skvelé, že naozaj človek sa môže ísť takto pozrieť po Bystrici a stále chodívame niekde autami, takže takto sa ísť spraviť s autobusom je fajn. Tak je to pekné pre mladých zaľúbených. Asi. Zámerne si vybrali najdlhšiu linku, ktorá má 16 kilometrov a vedie z Rakitoviec na najväčšie sídlisko Sásová. Každý deň sa v autobuse odvezie viac ako 800 ľudí. Teraz ich čakalo malé prekvapenie. Prosíš si srdiečko valentínske? Dobre, ďakujem. Tento rok sú to také malé čokoládky a pre detičky máme pripravené plyšové srdiečka s valentínskou tematikou samozrejme. Tie sa míňajú ako teplé rožky. Popoludní jazdu vo Valentínskom exprese ešte viac atraktívneli študenti z Akadémie umení, ktorí roztancovali a roztlieskali celý autobus. Dievčatko čarovné, nezaľúbše do mne. Jak chlapec vám drobný súci bude zo mne. Banskobystrický Valentínsky expres už vraj inšpiroval aj Estóncov, ktorí v autobuse podľa ich vzoru zorganizovali jazzový festival. Nápisy na ňom lákajú aj fotoaparáty. Ľudia už čakajú na zastávke, aby si mohli odfotiť konkrétne tento autobus. Podľa mňa to je celkom pekné, ako sa takto myslí na Valentína a snažia sa to propagovať. Možno to veľa ľudí poteší s tým, že sú tam tie balóny v tom autobuse, čo jazdia. Veľa ľudí si tie vlastne balóny berie a podľa mňa to dáva na Valentína svojim partnerom, takže podľa mňa to je celkom fajn. Ale povedz svojmu otcovi. Chceme ľudí vlastne inšpirovať v tom, aby sa stále vracali k tej myšlienke tej lásky, aby tá bola v podstate hlavným motom toho cítenia v spoločnosti. Valentínsky expres v uliciach Banskej Bystrice už nie je iba jednorazovou akciou, ale stáva sa tradíciou. No a objaviť by sa mal aj na budúci rok. Martin Dušička, Teatry.